Štvrtá základná oblasť môjho volebného programu je v podstate sociálna situácia nášho obyvateľstva. Seniori, mladé rodiny, ľudia, ktorí nemajú prácu a podobne. Ak sa vrátim opäť do svojho volebného obdobia, kedy som pôsobil ako primátor, tak v roku 2009-10 sa nám podarilo získať finančné prostriedky na výstavbu domu seniorov. Podali sme projekt, ktorý bol mimoriadne úspešný a je smutné, že za 4 roky ho nedokázali realizovať aj napriek tomu, že bol schválený počas môjho volebného obdobia. Tento dom seniorov má slúžiť širokému spektru obyvateľstva, ktoré je odkázané a potrebuje pomoc iných na to, aby mohli dôstojne žiť. V domove seniorov by mali byť viaceré činnosti spojené spoločne, vrátane poskytovania stravy, vrátane poskytovania určitého oblečenia, vrátane stacionáru, či už týždenného, denného, alebo aj na dlhšie obdobie, v prípade, že sa občan nášho mesta ocitne v zlej sociálnej situácii a nie je možné, aby sa postaral sám o seba. Ak naši seniori v našom meste sú aktívni, čo musím potvrdiť, že mimoriadne, demografický vývoj nám ukazuje, že ich bude viac a viac. Skúsme ich energiu premeniť pre naše mesto, skúsme im poskytnúť také podmienky, ktoré budú vytvorené pre nich, aby dokázali spoločne tvoriť aj ďalšie hodnoty. Ale na to musí najskôr mesto pre nich urobiť veľa. Musí vybudovať taký systém, ktorý bude im slúžiť a oni budú slúžiť tomuto systému. Keďže máme naše mesto pomerne rozľahlé, mne nedá nepovedať, že na sídlisku 3 je potrebné rozšíriť činnosť pre našich seniorov a je potrebné rozšíriť materskú školu. Z bývalej materskej školy by bolo veľmi dobre vybudovať jednak rozšírenie materskej školy a jednak vytvoriť klub seniorov pre sídlisko Kyčerka, sídlisko 3 a celú oblasť Uhluška. Toto by bol základný krok k tomu, aby sme mohli so seniormi komunikovať a tvoriť spoločné hodnoty. Veď toto mesto vybudovali oni a zaslúžia si aj našu pozornosť.